Zdravím, nachádzame sa v Ľubici, kde mám na predaj tento rodinný dom s celkovou výmerou 732 m². Poďme sa na to spoločne pozrieť. Dominantou domu je táto veľká a vzdušná obývačka s kuchyňou. Nachádza sa tu aj krb, ktorý dodáva teplo domova. Na poschodí ďalej máme 4 spálne, kúpeľňu a jeden veľký šatník. Ako bonus by som vám rád ešte predstavil tento komplet prerobený, útulný, dvojizbový apartmán s kúpeľňou a samostatným WC. Ak vás tento dom očaril tak ako mňa a máte záujem o prehliadku, tak ma neváhajte kontaktovať. Prajem pekný deň.